Pán poslanec Vyskupič. Ja s tebou súhlasím, že ten spôsob vedenia dymovej clony alebo kampane na náš úkor je už obludný, pretože nebudem spomínať len zákaz isku zo zdravotných poisťovní, ale môžeme spomenúť aj zákon o pôvode majetku. Môžeme povedať aj o tom, že pred voľbami sa veľmi dobre vykrikuje o tom, ako urobím jednu zdravotnú poisťovňu. Sám si zadefinujem a na základe toho získa niekto hlasy. Možno až do tej miery, že vytvorí jednofarebnú vládu a následne 2 alebo 2,5 roka krmi verejnosť o tom, že vyrieši zdravotníctvo tým, že tá jedna zdravotná poisťovňa bude a na základe neviem čoho následne to nezrealizuje. 4. rok vlády o jednej zdravotnej poisťovni neviem nič. A zase opäť tu máme predvolebný čas a ideme sa tváriť, že riešime alebo predchádzame riešeniu, že oligarchovia veľmi citlivý a senzitívny bod, čiže Penta nedostane peniaze a riešime to takým spôsobom, ktorý keď sa na to pozrú právnici, hovoria, že toto je ústavne nekonformné a v podstate čo robíme, budeme zvyšovať zisky Pente hneď po voľbách. Prečo 99% zdanené úroky z omeškania nie je to práve ústavné konformné riešenie, ktoré tu spomínal Daniel Lipšic a mali by sme vystarané a aspoň časť tých verejných prostriedkov by bola odstranená. Ja sa domnievam, že je nám to všetkým úplne jasné. Prečo? No preto, že musí zostať aj koza celá, aj vlk musí byť cíti, to znamená aj oligarcha zasanovaný a aj volebné hlasy pre Smer musia byť zabezpečené. Toto je fakt jedna obludná predvolebná hra.